Volám sa Lucia, mám 24 rokov a k Simonovi som sa prihlásila preto, lebo už vyše pol roka rozmýšľam, že čo spraviť s vlasmi, aký strih, aký účes alebo tak. A keďže som na nič múdre neprišla, tak som prišla sem, nechám sa zveriť do rúk odborníkom, uvidím, čo z toho bude. Sama sa teším, že vlastne ako to dopadne. Lucka je študentka, aktívna, jazdí na mopede. Žiadala sa jej zmena, povedala, že pokiaľ jej to pristane, tak môžeme mať úplne krátke vlasy, tak dobre teda. Tak som jej spravil taký extravagantný krátky účes. V podstate tento rok je taká doba, že krátke sú in. Tento typ účesu určite nie je vhodný pre zamestnancov bank, právnikov a podobných, proste kde sa vyžaduje naozaj nejaká taká konzervatívna poloha. Tiež nie je vhodný tento účes, keď proste sú vlasy veľmi jemné, prípadne rečie, lebo viac menej na tej dlhšej strane by zostali len také fúziky, ktoré neviem, či by boli zrovna pekné. Takže tento taký, že aktívny účes pre aktívne ženy som sa rozhodol dotvoriť farbou, takou živšou, lebo ľudská má takú svetlo-hnedú, s popolávým nádychom, takú šedivú, povedal by som. Čiže volil som tam taký špinavý blond, jemne domedená, ladený, s tým, že vlastne tú dlhšiu stranu, tam som nespravil kúsok naviru, nech to nie je také úplne jednoliaté. Čo sa týka úpravy tohoto účesu, stačí umyť, nemusí to vôbec fúkať cez nejakú kefu, lebo bolo by to asi kontraproduktívne, si myslím, že by to narastlo do takého nejakého väčšieho objemu, ktorý tam nie je veľmi žiaducí, skôr by to malo byť niečo také prirodzene vysúšené a len dotvarované gelom, prstami. A to je v podstate celá úprava tohoto účesu. Zmenil som veľmi spokojne. Prišla som sem s tým, že chcem zmenu, čo môže byť čo aj najväčšia. A to teda je, si myslím, že dosť veľký rozdiel. Potrebovala som takých 5 minút na zvyknutie, ale už je to super, že sa mi to ľúbi. A už proste som strašne zvedavá, čo na to všetci teraz povedia. Som zvedavá na to, ako bude reagovať okolie, lebo neviem si teraz ešte predstaviť, čo mi na to povedia, tak som strašne zvedavá. Myslím, že budú ľudia, ktorí budú veľmi prekvapení, že som išla až takto nakrátko, ale dôležité je, že sa to páči mne. Aj tak.